Vítam vás pri sledovaní tohto videa. Špeciálne zdravím a pozdravujem všetkých adventistov. Dneska by som sa chcel venovať ďalšiemu odhaleniu adventistov, ktoré je veľmi podstatné a veľmi zásadné. Zmeny v Božom slove. Dnešná prednáška má názov Zmeny v Božom slove. A to je dosť vážna téma. Ľudia sa pri nej niekedy veľmi rozrušia. Verše ovplyvnené zmenami v Biblii. Hrubým počítaním dôjdeme k týmto číslam. New American Standard Bible 909 veršov, to je veľa. Revised Version 788 veršov, preklad Nového sveta 767 veršov, preklad NIV 695, Good News Bible 614, Amplified Bible 484, v preklade Douay, čo je jezuitská Biblia, je menej zmien než New American Standard Bible. Vlastne menej ako polovica. Úžasné. Reformátori samozrejme túto Bibliu úplne odmietli. Ale dnes celkom ochotne prijímajú tieto. Veľmi zvláštne. V starej Biblii svedkov Jehovových bolo zmenených, respektíve vynechaných len 120 veršov. A keď vyšla, bol veľký krik kvôli masívnym zmenám, ktoré urobili. No dnes si nikto neuvedomuje, že drží v ruke Bibliu s 909 zmenenými veršami, pričom tých 120 zmien vyzerá ako v materskej škôlke. Preklad New King James ignoruje Textus Receptus 1200 krát. Biblia svedkov Jehovových bola prvá, ktorá bola zmenená. Napríklad odstránili verš Matúš 16.3 a ak pôjdeme ďalej, uvidíme, čo odstránili, bez ohľadu na to, čo ten text znamená. Ukážem vám to neskôr. Dobre, takže to by ako ukážka stačilo. Keď som bol v adventizme, tak som častokrát na prednáškach, či už verejných, alebo neverejných, počúval biblický text, ktorý hovorí, že k Božiemu slovu nemáme pridať ani z neho odňať. Podobný text sa nachádza aj v Zjavení. Predpokladám, že každý adventista to pozná. A nie, treba to opakovať. Častokrát adventisti upozorňujú na to, že svedkovia Jehovi majú zmenenú Bibliu. Priznám sa, aj ja som to vyučoval. A ja som toto ľuďom hovoril ako informáciu, vďaka ktorému v podstate boli svedkovia zdiskreditovaní, pretože si vyrobili svoje vlastné Božie slovo s úpravami. Ako ste mohli vidieť, Walter Fite predstavil viac informácií o tom, ktoré Biblie a koľko zmien bolo v nich urobených. Čo je ale zaujímavé, že Walter Fite ako si pozabudol na adventistov. Možno ste teraz v šoku, tak ako som bol ja v dobe, keď som sa dozvedel túto informáciu, pretože ani vlastne by ma nenapadlo, že tak ako svedkovia Jehovovi, tak aj adventisti si zmenili svoju vlastnú Bibliu tak, aby vyhovovala tomu, čo vyučujú, čo není v zákryte s písmom, a aby tým podporili informácie, ktoré čerpajú z tzv. Proroctiev Ellen Whiteovej. A zdravím špeciálne teraz všetkých tých adventistov, ktorí sa na mňa hnevajú za to, že zverejňujem tieto pravdy, ale je to otázka pravdy. A otázka pravdy je otázka života. Takže prosím, overte si tie informácie, ktoré sa tu teraz dozviete. Urobte si svoj názor. A na základe týchto informácií robte potom rozhodnutia, ako hovorí Walter Fite, informované rozhodnutia. Toto je stránka, na ktorej sa môžete dozvedieť, pokiaľ si zapnete prekladač, lebo je v angličtine,
Môžete sa tu dozvedieť to, že adventisti vydali Bibliu, ktorá sa volá The Clear Word. Táto Biblia bola vydaná v roku 1994, napísaná Jackom Blankom, bývalým vedúcim katedry náboženstva na Southern Adventist University. Od tohto roku bola tá Biblia vydaná už najmenej 6 krát, 7 krát. Hneď v úvode článku sa môžete dozvedieť a postupne roky, v ktorých bola táto Biblia vydaná, v akých verziách, aj pod akými názvami. Čo je zaujímavé, totálny útok Waltera Fajta, ktorý som pustil na úvod, ktorý sa venuje zmene Božieho slova, tak sa volá názov tejto prednášky, nezahrňa zmeny v adventnej Biblii. A že by to Walter Fajt nevedel? V 2004 bolo presne 10 rokov odvtedy, čo adventisti upravili svoju Bibliu a vydali ju so zmenami tak, aby boli v zákryte s tým, čo učila falošná prorokyňa Ellen Whiteová. Ja nebudem tak ako Walter Fajt sa venovať jednotlivým zmenám, rozoberať jednotlivé biblické verše. Každý si môže túto stránku nájsť, pozrieť a cez prekladač prečítať. Len námatkovo takto prejdem tou obrazovkou, aby ste videli, koľko zmien je tu na uvedených. Priznám sa, nepočítal som všetky, ani neviem, či ich je viac ako tie, ktoré sú tu na uvedené, či je toto len ukážka. Pokiaľ mi to YouTube dovolí, tak pod video dám link, odkaz na túto stránku. Hovorím to preto, lebo YouTube mi poslal správu, že pre nejaké nedodržanie pravidel, neviem akých, mám obmedzené možnosti a nemôžem dávať tieto odkazy. Uvidíme, snad to pôjde, ak nie, tak preto začleňujem, alebo preto vám dám informáciu, kde tú stránku nájsť. Je to stránka clearwordexposed.com. Dúfam, že je to vidno. Tu na linku hore mám názov, takže pokiaľ potrebujete, zastavte si a skopírujte si ju. Treba si zapnúť prekladač, aby ste vedeli prečítať, pokiaľ neviete anglicky. Robím to preto, aby sa adventisti, ktorí sú nevedomí, ktorí tieto informácie nemajú a nepoznajú, mohli sa ich dozvedieť a aby mohli zvážiť, do akej miery je cirkev adventistov naozaj Božou cirkvou, tak ako to vyučujú ich kazatelia. Keď v podstate takýmto spôsobom klamú, prekrúcajú Božie slovo, upravujú si ho podľa seba, respektíve podľa proroctiev Ellen Whiteovej, pretože ide tu o učenie, ktoré adventisti dneska šíria. Týka sa to učenia o 2300 večeroch a rán, o vyšetrovacom súde, o zmierení Pána Ježiša Krista na kríži a tak ďalej. Všetko sú to doktríny, ktoré nie je možné dokázať z písma, práve naopak. Sú v rozpore s biblickým textom. Robím to preto, aby tí, ktorí to pozeráte a ktorí to možno pošlete svojim bratom a sestram, ste sa nad tým zamysleli. Aby ste rozmýšľali nad tým, či nie ste otrokmi systému, ktorý vás klame a ktorý vás udržiava v otroctve. Pán Ježiš nám slúbil slobodu. Pán Ježiš nám slúbil, že keď spoznáme pravdu, pravda nás oslobodí. Ale k tomu sa musíme rozhodnúť. Prajem vám, aby ste sa rozhodli byť slobodnými. Vaša viera bola postavená naozaj len na Božom slove. Táto informácia bola pre mňa tak závažná, že som sa rozhodol natočiť toto video, pretože ja sám som viac ako 29 rokov
nevedel o tom, že adventisti si vytvorili svoju vlastnú Bibliu, kde pomenili biblické verše, tak aby mohli v úvodzovkách dokázať svoje doktríny, ktoré sú založené na víziách, videniach alebo tzv. Proroctvách Ellen Whiteovej. Dneska vieme, že tie proroctvá neboli pravdivé, že neboli od Boha. A preto som sa rozhodol pridať aj túto informáciu. Pre mňa sa týmto adventisti zaradili na úroveň svedkov Jehovových, ktorí si vytvorili svoju vlastnú Bibliu, zmenili verše, pretože adventisti to urobili presne takisto. Čo je šokujúce, že Walter Fite v roku 2004 sa o tomto nezmienil. Myslíte, že to nevedel? Nechám na vás. Urobte si svoj názor. Fakt je ten, že pokiaľ ani táto informácia vás neprivedie k informovanému rozhodnutiu, ako hovorí Walter Fite, tak je to svedectvom o tom, že ste držaní v otroctve adventizmu, možno zo strachu, aby ste neprišli o spasenie. Možno zo strachu, že keď nebudete v sobotu sedieť v zbore, tak nebudete zachránení alebo inak spasení. Skúste prehodnotiť, čomu vlastne v skutočnosti veríte. Skúste prehodnotiť, či to, čo učia adventisti, je naozaj pravda. Pretože oni sami tvrdia, že sa držia len Biblie. Ale akej? Určite budú aj také názory, že ale táto Biblia je v angličtine a nevyšla na Slovensku, ale niekde v Amerike. Áno, to je pravda. Ale aj cirkev na Slovensku a v Čechách je súčasťou celosvetovej cirkvi, ktorá vydala túto Bibliu a prekrútila Božie slovo. A to sú závažné informácie. Prajem vám, aby ste vyšli z otroctva, v ktorom ste žili doteraz. Aby sa vám oči otvorili, aby sa mohlo aj vo vašich životoch naplniť to, čo povedal Pán Ježiš. Poznáte pravdu a pravda vás oslobodí. K tomu však musíte urobiť rozhodnutie. Výjsť z otroctva, v ktorom ste žili možno doteraz. Prajem vám Božie požehnanie v tom, prajem vám svetlo Pána Ježiša, prajem vám silu urobiť kroky, ktoré vás môžu oslobodiť od toho, aby vám to menšie svetlo, ako sa tým nazývala Ellen Whiteová, už viac nezastieralo pohľad na Božie slovo, na písmo. Aby ste dokázali vedieť a vidieť to Božie slovo v takej čistote, ako by ste ho videli, keby ste ho nemali zastreté takzvanými proroctvami Ellen Whiteovej.